Otázka je to, čo otvára mysel. Preto nehľadajme odpovede tak urgentne ako správne otázky. Čo je otázka, ktorá nás napreduje? Kým sa musím stať k tomu, aby som, povedzme, bola skvelá mama? Aby som bola úspešná biznis žena? Aby som bola veľmi hodnotným prínosom pre spoločnosť, pre ľudí, ktorých stretnem bez toho, aby som ja strácala zo seba.